97, 98, 99 a všetci ku mně, okamžitě všetci ku mně. A já, otecko? Ano, dcerenka, aj ty. Ale já jsem tu už bola. Tak teda rýchlo někam choď, aby si mohla prísť. Veď vieš, som kráľ a keď niečo rozkážem, tak to musí každý splniť. Oh, byť princeznou je niekedy veľmi, veľmi otravné. A čo ja, veličenstvo? Tiež mám niekam ísť, aby som mohol prísť? Teba som nevolal, Šašo. Ty to môžeš zostať. Volali ste všetci. A ja som tiež všetci. Ako môžeš byť všetci? Jednoducho, keby som tu nebol, neboli by sme tu všetci. Aby si ty vždy niečo... Tak, už som tu. Stalo sa niečo? Áno. Vlastne nie. Teda neviem. Šašo ma sa domotal. Ja? Tak si skús spomenúť. No? Musím po poriadku. Ráno som vstal, umýli mi zuby, obliekli ma, najedli ma. Prišiel za mňou kráľovský pokladník a potom som kričal, všetci ku mne, okamžite všetci ku mne. A ten pokladník? Ten nekričal, ten rýchlo odišiel. Ale prečo za tebou prišiel? Povedal ti niečo? Áno, ale na to si práve neviem spomenúť. Povedal len, že v kráľovskej pokladnici chýba jeden zlatý dukát. A to znamená čo? Že tam nie je? Presne tak. A to znamená čo? Že tam predtým bol? Správne. A to znamená? Že ho niekto zobral. Presne tak. Áno, to som vám chcel povedať. V našom hrade je zlodej. Zlodej? Je to zlodej, pamat! Zlodej? Presne tak. A viete, ako som na to prišiel? Zistil si, že v kráľovskej pokladnici chýba jeden dukát. Ty to vieš tiež? Mhm. Tu všetci všetko vedia, len mne nikto nič nepovie. Nie, otecko, to si povedal pred chvíľou ty. No vidíš, keď ja niečo viem, tak vám to poviem. Ale ako by sa do nášho hradu dostal zlodej? Veď tu sa všetci poznáme. Tak buď je tu niekto, koho ešte nepoznáme, alebo je to niekto, koho už poznáme, ale ešte nevieme, že je to zlodej. Šašo, dozajtra vyčítaš z múdrych kníh, čo sa robí, keď je v rade zlodej, a prídeš mi to povedať. Ako si želáte, veličenstvo, ale keby ste si želali inak, mohol by som vám to povedať aj hneď. Lenže potom by to nebolo tak, ako si želám ja, ale ako si želáš ty. Povedal som zajtra. Dobre. Dobré ráno, Šašo. Čo robíš v mojej spálni? Vraveli ste, aby som vám prišiel povedať, čo som vyčítal z múdrych kníh. No dobré. Tak čo si zistil? Veličenstvo. Ak sa niekde objaví zlodej, treba ho chytiť. Chytiť? Na to si potreboval celú noc. Nie, to som vám chcel povedať už včera, ale vy ste povedali, že mám prísť zajtra, tak som prišiel dnes. No dobre, chápem. A máme na hrade nejakého hradného chytača zlodejov? Veličenstvo. V niektorých krajinách majú na hľadanie zlodejov detektíva. Čo majú? Detektíva. To je človek, ten detektív, ktorý pozná všelijaké triky, vďaka ktorým dokáže odhaliť každého zloducha. Takže by bolo treba poslať poslov, aby nejakého detektíva našli
a doviedli ho na náš hrad. To som mal povedať ja, takže by bolo treba poslať poslov, aby nejakého detektíva našli a doviedli ho na náš hrad. Bravo, veličenstvo. Úžasne, povedal som Bari niečo iné? Nie, ale mal som to povedať ja, aby si vedel, čo máš urobiť. Dobre. Správu, že poslovia sa už vracajú aj s detektívom. To je ohromné! Ale ak sa mu podarí zlodeja odhaliť, akú odmenu mu ponúkneme? Ako vždy. Ja si myslím, že tentokrát by sme mu mohli ponúknuť ruku princeznej. Veď hovorím, ako vždy. No a? Len to, že ruku princeznej ste usľúbili tomu, kto opraví krv vo vašej kráľovskej spálni, tomu, kto vyťahne váš pečatný prsteň, ktorý vám spadol do hradnej studne. Mne? Niekomu inému? Ktorý niekomu inému spadol do hradnej studne. Tomu, kto vymyslí sviečku, ktorá nikdy nezhorí, tomu, kto dokáže v kráľovskej záhrade vypestovať modré ruže, tomu, kto z nášho hradu vyženie hradné strašidlo, ktoré okrem vás ešte nikto nevidel. No vidíš, aké je to dobré platidlo. Áno, máte len jednu princeznú. Ale ruky má dve. To je stále málo. Nemôžem za to, že je viac rúk nenarástlo. Nemáte ich každému sľubovať. No dobre, dobre. A čím mám teda detektívovi zaplatiť? Ak nájde stratený tukát, tak ja mu mám za to dať ďalší 10, tak potom radšej nech ten jeden ani nehľadá. Veľčerstvo. Nejde preca o jeden stratený dukát, ale o to, aby detektív zistil, kto ho ukradol. Ja viem, detektív musí zistiť, kto mi ten dukát ukradol, aby mi ho mohol vrátiť. Áno, veličenstvo. Veličenstvo, preca nechcete za jeden stratený dukát ponúknuť ruku princeznej? To by bolo málo však. Niekde dávajú z rukou princeznej ešte aj pol kráľovstva. Veličenstvo. Ale to by už hádam bolo za jeden nájdený dukát predsa len trochu veľa, či nie? Iste, iste, veď už len ruka princeznej je za jeden dukát priveľa. No ale čo mám robiť, keď ten zlodej ukradol len jeden dukát? Mali by ste vymyslieť inú odmenu. Inú odmenu? Ruku princeznej som sľuboval ešte skôr, ako sa princezna narodila. A zrazu mám vymýšľať inú odmenu. No, áno. Veličenstvo, prichádzam zďaleka, ale ponáhľal som sa najrýchlejšie, ako sa dalo, hneď keď som sa dozvedel, že ma potrebujete. Tak to si sa dozvedel niečo, čo mne asi zabudli povedať. Ja ťa potrebujem? No predsa vaši poslovia prišli do našej krajiny a hľadali detektíva. Ty si detektív? Som najlepší detektív široko ďaleko. Nuž nie je ťažké byť najlepší detektív široko ďaleko, keď široko ďaleko iný nie je. Vidím, že povesť o vašej múdrosti neklamala, veličenstvo. Napriek tomu vám ponúkam svoje služby. Ty si naozajstný detektív? Áno, princezna. A máš aj lupu? Lupu? Lebo v knihách o detektívoch sa píše, že každý správny detektív má lupu, fajku a notes, do ktorého si stále niečo zapisuje. Vidím, princezna, že ste skutočne sčítaná a viete toho o nás detektívoch dosť veľa. Ja len, čo som sa dočítala v knihách. Isté, že? Tak, začni konečne detektívovať. Veľmi rád. Môžem si pozrieť miesto činu? Môžeš, ale potom už začni robiť detektíva. No veď preto si potrebujem najprv pozrieť miesto činu. Tak to si mal nejaké priniesť. My sme tu na hrade, jak žijú, žiadne miesto činu nemali. Miesto činu je tam, kde sa niečo stalo.
Veličenstvo, počul som, že ten zlatý dukát vám zlodej ukradol z kráľovskej pokladnice. Potreboval by som sa teda pozrieť do komnaty, v ktorej máte truhlicu s dukátmi. Tak sa choď pozrieť, ale tam nič neuvidíš, lebo ten dukát, ktorý chýba tam, nie je. Ja viem, veličenstvo, ale je možné, že tam páchateľ zanechal nejaké stopy, ktoré by mi mohli pomôcť. Ja som tam dnes bol a žiadne stopy tam neboli. Asi ich zobral aj s tým dukátom. No, a mohol tam však zanechať na prvý pohľad neviditeľné stopy. Neviditeľné stopy tam zanechal. Áno. Dukát, ktorý ukradol, vôbec nie je vidieť. Otecko, detektív má na mysli napríklad otlačky prstov. Však? Presne tak, princezná. Vidím, že toho viete naozaj dosť. Ja toho viem tiež dosť. Čo sú to otlačky prstov? Takto. Na všetkom, čoho sa chytíte, zanecháte po sebe neviditeľný otlačok prsta. Ja? A princezna nie? Každý, veličenstvo. A keďže každý má otlačky prstov iné, ľahko zistím, kto sa truhlice dotkol. A tak sa hneď dozviem, kto je podozrivý. Kto je aký? Podozrivý. To znamená, kto mohol ten dukát ukradnúť. A môžem byť aj ja podozrivý? No, vy nie, veličenstvo. Jednak tá truhlica je vaša a môžete sa jej dotknúť, kedy chcete. A jednak sa ten dukát stratil vám. Rozumiete mi, nemôžete ukradnúť niečo, čo je vaše. No. Ak dovolíte, šiel by som sa teraz konečne pozrieť do tej komnaty. Ako to, že nemôžem byť podozrivý? Hoci kto iný môže, len ja nie? Keď budem chcieť, tak budem aj ja podozrivý. Som predsa kráľ. No, presne ako som predpokladal. V komnate kráľovskej pokladnice je plno otlačkov jeho veličenstva. Ako som však už povedal, kráľ nie je podozrivý. Na truhlici som však našiel aj otlačky prstov kráľovského pokladníka, kráľovského šaša a otlačky mačacích labiek. To je ohromné. Pokladník, moja dcéra, šašo, baj, kocúr, trulo. Muro, kocúr, muro. To je jedno, všetci môžu byť podozriví, len ja, hoci som král, nie. Ani princezná nie je podozrivá, veličenstvo. Ešteže, aspoň to. A ona prečo nie je? No, jej otlačky som na truhlici nenašiel. Vidíš, keby si nebola lenivá a občas by si sa truhlice dotkla, mohla si byť teraz tiež podozrivá. Dobre. Takže môžem prejsť k vypočuť. Áno, takže narodil som sa v skromnej chalúbke uprostred hôr. Veličenstvo. No dobré, narodil som sa v skromnom hrade na vysokej skale. Prepáčte, ale potreboval by som vypočuť vášho šaša. Veď ja tu napokon nemusím vôbec byť. Predám kráľovstvo, vydám sa do sveta. Ale nikam nechoďte, počkajte, vaša výsosť. Takže, šašo, vedel by si mi povedať, ako sa dostali tvoje otlačky na kráľovskú truhlicu? Ja som raz išiel len tak náhodou okolo a vravím si... Áno? Keď už na tej truhlici môžu byť každého otlačky, prečo by tam nemohli byť aj moje? A tak som... Áno, áno, lepšiu výhovorku nemáš, však? Nie, veličenstvo. Počúvaj, detektív, čo keby sme sa dohodli? Ja ti dám ruku princeznej a ty necháš Šaša na pokoji. To by nešlo? Nešlo, veličenstvo. Musím totiž vypočuť každého. Ja som si to myslel. A detektívovi sa vždy musí hovoriť pravda? Áno, veličenstvo. Detektív aj tak každé klamstvo odhalí. Takže, šašo, ako to bolo? Ja... Mne... Mňa...
Ja mňa? Ja mňa. To je čo, ja mňa? Ja mňa. Aha, tak asi aj mňa. Mňa dnes ráno poslal pán kráľ, aby som z truhlice zobral 100 zlatých dukátov. Je tak, veličenstvo? No, je. Šašo povedal, že jeden stratený dukát je za ruku princeznej málo. Tak aby bolo tých stratených dukátov viac... Dobre. Zopakujeme si teda, čo už vieme. Dukát patrí pánovi kráľovi. Takže on ho ukradnúť nemohol. Keby som chcel, tak by som mohol. Princezná dukát tiež nemohla zobrať, lebo na truhlici sa nenašiel ani jediný otlačok jej prsta. Šašo zobral z pokladnice len to, čo mu prikázalo jeho veličenstvo. Takže to tiež nebola krádež. A kocúr Muro chodí do kráľovskej pokladnice len spávať. A navyše, na čo by bol kocúrovi zlatý dukát? No to znamená, že všetci majú alibi. Čo majú? Alibi. A ja? Áno, aj vy, veličenstvo. Konečne mám aj ja niečo. Čo to vlastne mám? Alibi je dôkaz, že je človek nevinný, že nič zle neurobil. Ale kto je potom zlodej, keď sú všetci nevinní? Nuž, zostáva už len jediný, kto by to mohol urobiť. Kto? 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 Máte na hrade plyšového medveďa? Prosím? Máte plyšového maca? Hehe. Princezná má plyšového medveďa. Ale veličenstvo, žalovať sa nemá ešte na princeznu. Ja nežalujem na princeznu, ja žalujem na jej plyšového medveďa. Nechceš, hádam, povedať, že dukát ukradol plyšový medveď? No iná možnosť nie je. Otlačky holabiek sú totiž na truhlici tiež. Okamžite doveďte plyšového medveďa. Okamžite sa priznaj. Ako sa dostali tvoje otlačky na kráľovskú pokladnicu? Otecko, rozprávaš sa s plyšovým medveďom. Keď on môže kradnúť moje dukáty, tak ja sa s ním môžem rozprávať. Lenže on ti toho veľa nepovie. To vidím. Ale ja už mu ten plyšový jazyk rozviažem. Nechám ho zatvoriť do hladomurne a uvidí, že sa prizná. Ja mám času dosť. Plyšové medvede nejedávajú. Hladomor ťa nepomôže. Tak ho dám zavrieť do smedomurne. Smedný býva každý. Myslím, že plyšové medvede nebývajú ani smedné. Tak čo bývajú plyšové medvede? Plyšové medvede bývajú z plyšu. Máme na hrade nejakú plyšomorňu? Veličenstvo! Dajte môjmu macovi pokoj, on nič neukradol! Veličenstvo, princezná má pravdu. Ja som povedal len to, že na truhlici sú macové otlačky. A to znamená čo? No, to znamená, že by vám princezná chcela asi niečo povedať. Nič nechcem povedať. Dobre. Tak to poviem ja. A ja nechcem nič povedať? Kým som neprišiel vyšetrovať krádež na vašom hrade, ako som zistil, nikto z vás ani netušil, že existuje niečo také ako otlačky prstov. Náhodou. Presne tak. Jediný, kto to vedel, bola princezná. Z jej otázok som pochopil, že prečítala už nejednu detektívnu knihu. Tiež som si všimol, že na vašom hrade, veličenstvo, nikto nenosí rukavice. Ani ja. Ani vy, veličenstvo. Mám dokonca dojem, že u vás ešte rukavice ani nepoznáte. No a čo? Až zistím, čo to je, bude to mať na hrade každý. No, princezná však vedela, že ak nechce zanechať po sebe otlačky prstov, musí truhlicu otvoriť inak. A tak zobrala svojho plíšového medveďa a otvorila truhlicu jeho labkami. Je tak, princezná? No a čo? To neviem. Ja som mal len zistiť, kto ukradol z kráľovskej pokladnice zlatý dukát. A to som urobil. Prečo ste ten dukát zobrali, to viete len vy. Ako si tu dovoluješ hovoriť niečo také o mojej dcére? Ešte dnes nechám na hrade postaviť detektívomorňu a dám ťa do nej zavrieť tak, že... Šašo, čo mám povedať? Nič, otecko. Dám ťa do nej zavrieť tak, že nič. To je nejaká divná výhražka. Nedáš, otecko. Sľúbil si, že keď detektív vypátra, kto zobral zlatý dukát, dáš mu za odmenu
moju ruku. Takže bude svadba. Ale to predsa, to ja som len tak. Ale v knihách som sa dočítala, že detektívy sú múdri, všeličo vedia a všetko vidia. A presne takého chcem. Nie nejakého hlúpeho Jana, čo dokáže akurát tak zabiť draka. A preto si zobrala z pokladnice zlatý dukát? Áno, ako som ťa mala inak prinútiť, aby si nejakého detektíva do nášho kráľovstva zavolal? Šašo, ty tomu rozumieš? Áno, veličenstvo. A ty, detektív? Ja tiež, veličenstvo. A ja? Nie, veličenstvo. Aj vám sa už niekedy stalo, že vám niečo zmizlo? Ak áno, neváhajte a pokojne si zavolajte nášho detektíva. Odporúčajú vám ho naši spokojní zákazníci, ktorí vás prevádzali dnešným príbehom s názvom Detektívková rozprávka od Václava Šuplatu. Petra Gavláková, Martin Horvát, Štefan Martinovič a Peter Ondrejčka. Asistentka réžie Alžbeta Mudroňová, harfa Michal Matejčí, zvukový majster Rudo Naď, dramaturgia a réžia Tibor Frelajs, v spolupráci s dubbingovým štúdiom Slučka. Túto rozprávku pripravila spoločnosť Codes Brand House na podporu verejnej zbierky Biela pastelka v rámci projektu Rozprávky pre malé pastelky. Ak sa vám páčila, prosím, podporte ľudí so zrakovým znevýhodnením zaslaním 2-eurovej SMS na číslo 820 alebo prevodom ľubovoľnej čiastky na verejný účet Bielej pastelky. Ďakujeme.